Toto je top 5 najľahších komandov, ktoré ste len kedy videli. Prvý, lomeno place structure a napríklad si dám NCT, spalnutú celú. Jaké ľahké. Dvojka, keď si dám tento tu príkaz, budem veľký. Som gigantický, let's go. Trojka, ďalší príkaz je lomeno locate structure a napríklad tu si to dáš a som tu. Štvorka, tento tu príkaz spraví to, že keď spadnem, tak to je ako poté bonus. Tento tu príkaz spraví to, že itemu môžem zjesť. Mňam. To je dosť dobré. Keď ťa toto video bavilo alebo ti nejak pomohlo, tak daj like, odber a tak čau.